Milí čitatelia, vítam vás v ďalšej relácii o knihách, ktoré som prečítala, zaujali ma a chcem sa o to podeliť s vami. Opäť mám dva tituly a prvým z nich je Drakulová žena. Napísala ju Michaela Ela Hajduková. Kto pozná diela Michaely Eli Hajdukovej, slovenskej spisovateľky, vie, že vie majstrovsky splietať súčasnosť s minulosťou. Celé to býva pod rúškom určitého tajomstva, mysteriózna. Taká je i kniha Drakulová žena. Upozorňujem vás, že toto nie je o upíroch. Je to o partii mladých ľudí zo súčasnosti, ktorí sa rozhodnú navštíviť Rumunsko. Karolíne sa to veľmi nepozdáva. Nemá rada už od malička Rumunsko, celkovo k nemu cíti averziu, ani netuší prečo. Avšak ju prehovoria nasadnúť do auta a ide sa. Čím viac sa blížia k Rumunsku, tým väčší nepokoj Karolína, ktorú volajú i Ina, pociťuje. Prídu na miesto a jej sa stane taká vec, že sa stratí v lese, kde ju začnú prenasledovať vlky. Uteká, začína byť tma a zrazu zistí, že je pred hradom. Vojde dovnútra a chce sa spýtať, či tam nemá niekto mobil, pretože mala byť večerná prehliadka hradu, tak jej nepríde divné, že dvere sú otvorené. Čaká, hľadá, kto tam vlastne bude, s kým sa môže porozprávať, kto jej poradí. Avšak ona sa vlastne dostane do minulosti. A tam sa začína pútavý príbeh. Je to kniha o Vladovi III., o vládcovi, ktorého prezývali i Drak. My ho poznáme ako Drakulu. Drak pochádza z latinského názvu. Prebral ho po otcovi. V slovenčine to znamená to isté, drak. Avšak v rumunčine to znamená zlo, čert. Takisto mal prezývku Tepeš. To všetko sa dozviete z tejto knihy, ktorá vás nielen pobaví, ale i mnohom poučí. A nech sa páči, tu je malá ukážka. Prudko som sa prebrala zo sna. Stmievalo sa, a kým som sa spametala, uvedomila som si, že Gabo zastavila, všetci pomaly vystupujú z auta. Sme tu, usmiala sa na mňa Saša. Pomaly som vystúpila a popreťahovala si stuhnuté telo. Stáli sme na parkovisku pri veľkej lúke, kde som zočila zo pár stanov. Dnešnú noc budeme spať v kempe pod hradom. Zodvihla som k nemu oči a ten pohľad ma na okamí rozochvel, lebo za hustou spleťou stromov ho odtiaľ to vôbec nebolo vidno. Že by sa mi to podarilo? Zastala pri mne rozveselená Saša. Veľmi sa mi tu páči. Hrad sme už videli z auta, vďaka rozliahlým hradbám vyzerá obrovský. Kým som stihla otvoriť ústa, zastal pri nás Gabo, Rich a Alex. Ideme hore, kričali jeden cez druhého a my dve sme len od prekvapenia otvorili ústa. Ale veď sa stmieva, už ho iste zatvárajú, hapkala Saša. No v očiach jej zasvietilo vzrušenie. Alebo sa tam vlámeme? Nočná prehliadka, raz za čas otvoria hrady na noc. Dokonca tam má byť aj nejaký program, nejaká ohnivá show či niečo také. Až som sa prebral, keď som si to dolu prečítal. Zasmial sa Alex. Tak ideme, nie? Taká príležitosť nemusí byť každý deň. Samozrejme, všetci sme súhlasili, dokonca i mňa sa zmocnila zvedavosť. V noci som ešte nebola na žiadnom hrade. Vykročili sme teda z parkoviska na cestu vedúcu hore. Saša sa smiala, že zas budeme stavať stany v noci pri svetle bateriek. Nebolo to po prvý raz. Všimli ste si ten obrázok dolu? Hrad naozaj vyzerá rozľahlý, vravel Gabo, svietiac baterkou pred seba. Rozhovorili sa o hrade, na ktorý práve stúpali, no ja som zaostala. Ako si mi nebolo do reči. Vnímala som les okolo seba a keď sme onedlho vyšli celkom hore pod hradby, zmocnilo sa ma neopísateľné vzrušenie. Sama seba som sa opýtala, čo sa to so mnou deje, veď som bola už na toľkých hradoch. Kúpili sme si vstupenky a bránou v hradnej veži vystúpili na rozľahlé nádvorie. Museli sme však stúpať ešte vyššie. Zrazu ma začal drviť chlad i napriek tomu, že bolo celkom teplo a navyše dusno. Vyšli sme až hore k padajúcej bráne a prešli popod fakľami osvetlený priechod. Všade horeli fakle, bolo to veľmi efektné.
Na Hornom hrade sme v kamenných uličkách videli ďalších návštevníkov a tiež komediantov, šermiarov, hltačov ohňa a iných hercov, ktorí sa trúsili po nádvorí. Kamenné domce s vývesnými štítmi a rytieri, ktorí chodili okolo, dodávali všetkému pravú stredovekú atmosféru. Práve teraz hrala akási stredoveká hudobná skupina a počúvala som rôzne zvláštne hudobné nástroje a páčil sa mi speváčkin hlas. Spievala po rumúnsky, čiže som jej vôbec nerozumela. Ten jazyk mi však znel v ušiach. Možno to bolo pekným speváčkiným hlasom, no zrazu sa mi tá reč zdala veľmi pekná. Sadli sme si na pripravené lavičky a sledovali program, ktorý pokračoval ďalšími skladbami. Divákom sa skupina veľmi páčila a vytlieskali si ďalšie prídavky. Keď skončili, na scénu nastúpil fakír a jeho dve asistentky. Pomaly som sa vzdialila. Toto nebolo práve to, čo by ma zaujímalo. Nikdy som nemala rada takéto vystúpenia. Nechcela som vidieť, ako sa muž pokúša hltať oheň, prechádzať cez horúce uhlie či po črepoch. Zamierila som k dreveným schodom, ktoré viedli na dlhú terasu. Už predtým som si tam všimla ľudí. Išla som pomaly, okolo mňa prešiel dole párik zaľúbencov a ja som si hore uvedomila, že som tu sama. Postavila som sa k drevenému zábradliu a chytila sa ho oboma rukami. Cez deň odtiaľ musel byť fantastický výhľad. Vietor mi fúkal do tváre a ja som sa mimovoľne usmiala. Smiala som sa sama sebe. Ešte som to nebola ochotná priznať nahlas, ale vnútri som pocítila zmenu. Zhlboka som sa nadýchla a bola som nútená uznať, že sa tu úplne nepochopiteľne cítim dobre a pokojne. Skutočne sa mi tu začínalo páčiť. Znova som sa zasmiala svojim myšlienkam, rozhliadla sa okolo a užívala si túto chvíľu. Je to tu úžasné. Zastala pri mne zrazu Saša a oprela sa o mohutné drevo. Mala si pravdu. Povedala som jej. Bolo zbytočné naťahovať to. Asi sa mi tu naozaj páči. Saša vypleštila oči. Naozaj? Celkovo tá atmosféra, ten hrad, neviem, Saši. Čo presne to je? Musím však priznať, že sa tu cítim tak dobre. Neverila som, že to bude možné. Usmiala som sa na ňu. Skutočne neverím, že som to povedala. A ja si zle počujem, zasmiala sa Saša. Aké máme vlastne plány? Kam všade pôjdeme? Spýtala som sa, lebo to teraz ma to akosi nezaujímalo. Bola som rozhodnutá nechať výlet iba plynúť. No a máme tu druhý titul, ktorým je Moudrosť vlku. Jak myslí, jak vnímají a pečují o sebe. Táto kniha bola preložená do češtiny, takže ju budem čítať v češtine, za čo sa vám vopred ospravedlňujem, pretože po česky až tak dobre neviem. Napísala ju Eli Redingerová, ktorá bola pôvodne právničkou, avšak toto povolanie ju nenapĺňalo a tak sa rozhodla, že odíde do Yellowstoneského národného parku a bude tam pozorovať vlky. To potom zaznamenala v knihách a postupne sa s nej stala veľká odborníčka na vlky, ktorá robí po svete i sympózia. Chcem vás ešte upozorniť, že táto kniha má krásne fotografie, ktoré ešte umocnia daný text. No a ja vám z tejto knihy prečítam malú ukážku. Ukážka bude hneď úvodná kapitola. Jak som políbila vlka a propadla mu. Všechno je niekdy poprvé. Môj zvláštní vztah k vlkom poznamenalo poprvé hned třikrát. První vlčí políbek, první divoký vlk a první německý vlk. První vlčí políbek jsem dostala od Imba, šestiletého vlka lesního v jedné americké vlčí rezervaci. Nechala jsem za sebou předchozí život právničky na volné noze. Trestné činy, spory o nájemné a rozvody mě frustrovali stále víc. Místo, abych se plná elánu oddala boji za spravedlnost, každým ustáním u soudu jsem se potrápila. Chybiel mi odstup a tvrdosť, abych mohla byť dobrá obhajkyne. Takhle jsem nemohla ani nehodlala stráviť zbytek života. Konečne jsem si chtela splniť životný sen a spojiť lásku k psaní s uhranutí vlky.
Bez štúdia biológie, za to však s veľkou porcií vášne a optimizmu som sa uchádzala o stáž zameranú na skúmanie chovania vlkov ve výskumnom stredisku Wolf Park v americkom štáte Indiana. Pri predbiežnom pohovoru mi vedoucí výskumu, profesor doktor Erik Klinghammer vysvietlil, že o tom, zda bude praktikant prijat, rozhoduje pouze vúčí vlk hlavní smečky. Ale jak sa delá pohovor u vlka? Naštěstí jsem nemusela tancovat, zpívat ani předvádět jiné umělecké kousky, ale přísahám, že bych nebyla nervóznější, ani kdybych měla vystoupit v pořadu Německo hledá superstar, přestože právě nervozita prý není ta správná emoce při setkání s vlkem ve výběhu, tvrdil Klinghammer. Musíš zůstat ledově klidná, on tvoje rozrušení cítí. Ale zůstaňte ledově klidní, když stojíte proti 50-kilové chlupaté hoře svalu, která vás upřeně pozoruje žlutýma očima. V té chvíli jsem musela myslet na svého německého ovčáka, přítele a důvěrníka z dětství. Tak dobrá, v podstatě byl Imbo jen takový velký, hodně velký pes. Na setkání mě připravil jeden bezpečnostní pokyn a provozovatel výběhu to právně pojistil. Podepsala jsem děsivě znějící prohlášení, jímž jsem zbavovala středisko odpovědnosti. Jsem si vědoma, že zde existuje riziko zranění a že zranění mohou být i velmi vážná. S tímto varováním jsem společně se dvěma ošetřovateli vstoupila do vlčího výběhu, snažila se pevně stát a zhluboka dýchat. Pak se můj svět smrskl na vlka, který ke mně plavně a elegantně klusel. Stříbřité pruhy jeho kožichu se leskly v odpoledním slunci. Černý čenich nasával můj pach. Uši pozorně směřovali dopředu. Koutkem oka jsem zahlédla ostatné členy Imbovy smečky, kteří čekali u plotu. Očividně byli napjatí, jestli v testu obstojím, a šéf mě akceptuje. I já byla napjatá. Milí diváci, takto byly dnešné dvě knihy pre vás. Jedna od slovenskej spisovateľky Michaely Eli Hajdukovej, Drákulova žena, a tá druhá od nemeckej autorky Eli Redingerovej, Moudrost vlků. Tak dúfam, že sa vám budú páčiť. Dovidenia.